Uľahneme na zem na podložku, na chrbát, na záda. Pokrčíme nohy, tak aby kolená smerovali nahor k stropu, k plafónu, aby boli šľapy uložené na zemi. Zhlboka sa nadýchneme a s výdychom sa uvoľníme do podložky. A dáme si takýchto pár hlbokých nádychov, kľudne to môžu byť aj hlasné nádychy a výdychy, kde sa tým nádychom nadýchujeme do celého telíčka a výdychom sa uvoľňujeme do podložky. Vnímame, ako každým výdychom klesáme viac a viac do podložky a telo sa uvoľňuje. A so zavretými očami a otvoreným vnútorným zrakom, vnútornou všímavosťou vás pozývam do oblasti krížovej kosti. A iba si zavnímame tú váhu krížovej kosti, ako padá do podložky. Krásne sa tam uvoľňuje. A potom pôjdeme po páteři, po chrbtici vyššie, až na koniec páteře, na koniec chrbtice a uvoľníme sa do týlnej kosti, do zátylku a tiež si zavnímame tú váhu hlavy, ako padá do podložky. Takže máme takéto dve kotvy, dve kosti, ktoré sú súčasťou dvoch nádob, nádoby panvy a nádoby hlavy. A obidve kotvia v podložke, v zemi. A chvíľu si môžeme do týchto kotiev dýchať. Budeme predýchavať krížovú kosť a ešte viac ju uvoľňovať, nechať jej váhu padať dolu do zeme. A potom si predýchame týlnu kosť a tiež necháme jej váhu padať do zeme. Dve kosti, dve nádoby prepojené chrbticou, prepojené páteří. A tá chrbtica, my už vieme, tá páteř je zložená zo stavcov, z obratlov. A my chvíľu budeme posielať dých smerom do zeme pomedzi tieto stavce, pomedzi obratle. Ako keby sme chceli predýchať priestor medzi jednotlivými stavcami, medzi jednotlivými obratlami. Takže si dám hlboký nádych do hrudníka, do brúška, do panvy a vydýchnem skrze všetky stavce obratle smerom do podlahy. A opäť aktívny nádych a aktívny vedomý výdych. Prevetrávame, prečisťujeme priestor medzi jednotlivými stavcami páteře. Všímam si, čo táto dýchová práca robí s týmito priestormi, ako to dopomáha telu sa ešte viac uvoľniť, relaxovať a spočinúť v podložke. A pozývam vás pomaličky si rukami pritiahnuť kolená k hrudníku a môžeme si ich buď objať pred lakťami alebo si držať kolená v dlaniach. A iba pozorujeme jednotlivé pohyby, ktoré sa v tele dejú pri zmene tejto polohy. Všimneme si, že zrazu nám aj bedrová páteř klesla úplne k podlahe,
že aj tie bedrové stavce obratle sa dotýkajú podlahy, že tam spočinuli a môžu podlahe odovzdať svoju váhu, môžu sa tam uvoľniť, oddychnúť si, nechať sa tou podlahu podporiť. A jemne si tie kolená pritisknuté k hrudnému košu našimi dlaňami alebo rukami pred lakťami začneme kolísať z boka na bok. Je to taký malý, len pár centimetrový pohyb z ľavej strany do pravej a naspäť, ale je taký rýchly, ako keď týkajú hodiny. Takže z boka na bok budeme kolísať kolená a tým pádom aj panvu a ešte viac tak ako keby zavrtávať a usádzať krížovú kosť do zeme. Nezabudnime pritom dýchať a tiež pozorujem, čo tento pohyb prináša mojim tkanivám, tej mäkkej hmote. V ďalšom kroku vás pozývam do skúmania vzťahu hlava krížová kosť, prípadne hlava kostrč, je to spinálny vzorec, tak, že vezmeme kolená, ktoré máme uchopené v rukách a pozveme ich do jednej strany. Pomaličky ich budeme približovať k zemi, pričom sa naša panva bude oddeľovať od tej zemi, krížová kosť sa bude oddeľovať od tej zemi. A my si už môžeme vnútornou všímavosťou pozorovať, ako sa nám toto pretočenie reťazí celou páteří. Čiže vlastne otáča sa panva, tá berie so sebou ostatné stavce, obratle a celá tá chrbtica sa otáča až po tú krčnú chrbticu a berie do strany aj našu hlavu. Čiže panva vedie, zvyšok páteře a hlava nasledujú. A keď sa prevalíme na bok, tak chvíľu tam spočineme, oddychneme si a potom vezmeme opäť kolená a budeme kolená spolu s panvou presúvať naspäť na podložku, kde opäť krížová kosť dosadne na podložku a vezme so sebou všetky stavce, obratel po obratli až po hlavu a opäť sa ocitneme na chrbáte, na zádach, na podložke. Spočinieme, oddychneme si a potom budeme brať kolená do druhej strany. Takže paže ťahajú kolená do druhej strany, ide panva, nasledujú stavce, obratle a nakoniec aj hlava. Spočinieme a pomaličky, centimeter po centimetri, sa budeme vracať naspäť cez panvu, skrz celú páteř a vrátime aj hlavu naspäť na tylnú kosť. A budeme pokračovať v tomto kolísaní, kde pozorujeme vzťah hlavy a kostrče, pričom vždy panva vedie celú tú páteř, celé to telíčko do strany, páteř nasleduje a nakoniec sa otočí aj hlava. Ale potom, keď sa budeme po spočinutí vracať do stredovej osy, môžeme si to vyskúšať aj tak, že najprv budeme do tej stredovej osy pozývať našu hlavu a nechať zvyšok páteře sa organizovať, nechať viesť, reťaziť, až nakoniec aj sakrum, krížová kosť, skončí na zemi. Ako pomaly postupujete týmto kolísaním sa alebo prevaľovaním sa zľava doprava, s kolenami a stehnami priloženými k brúšku. Skúste to robiť naozaj pomaly, aby ste si vychutnávali každý centimeter zmeny polohy. Je to trošku aj taká masáž pre ten chrbát, pre tie záda.
a zároveň vnímam aj reťazenie sa toho spinálneho vzorca, hlava kostrč v mojej chrbtici. A zároveň si takto aj opäť rozširujeme priestor medzi jednotlivými stavcami, obratlami, prekrvujeme si túto zadnú časť nášho tela, prebúdzame a aktivujeme. A pomaly budeme dokončovať sekvenciu, alebo ak by ste v tom chceli pokračovať dlhšie, určite zastavte nahrávku a ešte párkrát si dajte to pretočenie, vedomé pretočenie a vedomé reťazenie spinálneho vzorca zľava doprava. Na teraz vás pozývam sa dostať opäť do stredovej osy, čiže v leže na chrbáte, na zádach, kde ležíme na tylnej kosti, na sakrálnej kosti. Kolená, stehná ešte môžu stále spočívať na hrudnom koši, na brúšku. A opäť sa môžeme tak zahniezdiť alebo tak pokolísať z boka na bok, ako keby sme sa chceli viac zavrtať do podložky. Je to len tak pár centimetrov doľava, doprava. A nakoniec zastaneme a odstrčíme, pošleme naše nohy smerom dolu, čiže aby mohli došľapnúť na chodidlá, pričom kolená sú stále pokrčené a smerujú nahor. Upravíme si tú pozíciu, nájdeme si vzťah päty a sedacej kosti na oboch stranách. Ak potrebujeme, môžeme pánvu trošku posunúť smerom k pätám a priblížiť bradu smerom k hrudi, aby sa nám predĺžila chrbtica, páteř. A potom už len opäť vydýchnem do podložky a môžem si priložiť dlane ako do modlitby a pošúchať si ich o seba, ako keby som si chcela zahriať dlane. A takto zahriaté, oživené dlane si priložím na oči a priložím si ich tak, že z nich vytvorím také dve malé myštičky a tie myštičky si priložím na oči. Pričom oči môžu byť zavreté a budú oddychovať v týchto teplých dlaniach, týchto myštičkách. A chvíľu len spočiniem. Je to výborná terapia pre naše oči. Uvedomím si, ako oči plávajú, tie očné buľvy plávajú v očných jamkách. Viečka sú privreté, mäkké, uvoľnené obočie, uvoľnená čeľusť, jazyk spočíva na podnebí, na patre. Môžem aj dých smerovať do očí, moju vnútornú všímavosť. Plná prítomnosť v tele vyživuje. Takže poďme svojou prítomnosťou vyživiť naše oči. Predýchať ich. Opäť, ak potrebujete, môžete si tu zastaviť nahrávku a spočinúť v tejto pozícii ešte dlhšie. A ja vás na teraz pozývam si trošku tak prešúchať, ako keby premydliť tvár,
potom aj vlasovú časť hlavy. Postískať si uši. A prešúchať si aj kožu zo zadnej strany krčnej chrbtice, krku. Prešúchať si plecia a kľúčne kosti. A môžete si na záver pomaličky takto prešúchať, prebudiť kožu na celom tele. A potom znovu len zostať buď v leže a v takej integrácii, alebo naopak vás to možno pozve do ďalšieho pohybu, možno si pustíte hudbu a trošku si ešte zatancujete. A ja vám prajem pekný zvyšok dňa.